Pre mnohých obyvateľov bratislavských sídlisk začína každé ráno rovnako. Dopravný podnik mesta Bratislavy má nemalý problém. Zatiaľ čo v ranných a popoludnejších dopravných špičkách je na tratiach málo vozidiel, v remízach stoja nevyužité. Chýba takmer 400 vodičov autobusov, električiek a trolejbusov. Ako by sa táto situácia dala riešiť, hovorí dopravný námestník podniku inžinier Štefan Polák. Naše ťažkosti s nedostatkami vodičov mestskej hromadnej dopravy by časnejšie poriešilo aj to, keby každý závod v Bratislave nám uvoľnil na dobu 2 rokov jedného pracovníka na brigádu. Nakoniec by to bolo ich vlastnom záujme. Nuž zdá sa, že riešenie by bolo. Veď týmito vozidlami by pomohli bratislavské podniky každé ráno aj svojim zamestnancom. Výstavba diaľnice takéto problémy nepozná. Po uvedení prvého úseku na trase Bratislava-Malacký pokračujú práce na ďalších úsekoch. Z Bratislavy smerom na Senec vyrastá nový štvorprúdový úsek. Na jeho stavbe pracovníci Doprastavu používajú najmodernejšiu techniku a mechanizmy pri zemných prácach a na úprave povrchu budúcej diaľnice. Koncom budúceho roka bude diaľnica k dispozícii každému, kto dáva prednosť rýchlej a bezpečnej jazde. Hotové časti zatiaľ používajú nákladné autá na dopravu materiálu. Hovorili sme o rýchlej a bezpečnej jazde. Ale komu nie je to rady, tomu nie je to pomoci, hovorí stará ľudová múdrosť. A tak po ukončení tohtoročných dovolenkových dní majú nemocnice chorých aut, autoservisy, opäť plný stav pacientov. Z množstva servisov u nás radi by sme pochválili jeden v Poprade. Predovšetkým preto, že z vyše 10 000 opráv, ktoré urobili v tomto roku, mali iba 3 menšie reklamácie. V snahe odstrániť nespokojnosť so službami a reklamácie vôbec, zamýšľajú zaviesť novinku – osobné vysačky opráv, ktoré takto prestanú byť anonymné. 4 kolektívy brigád socialistickej práce sú aj iniciátormi celopodnikového socialistického záväzku k 30. výročiu Slovenského národného povstania a oslobodenia našej vlasti Červenou armádou. V Bratislave máme Bratislavu. Také je meno nového 10-poschodového hotela, ktorý patrí medzi najväčšie v Československu. Postavili ho stavbári z Maďarska za 2 roky. Jeho kapacita je 940 lôžok, čo je presne toľko, koľko majú všetky ostatné bratislavské hotely. Izby poskytujú hosťom maximálne pohodlie a svojim výtvarným ako aj dispozičným riešením patria medzi európsku hotelovú špičku. Takýto hotel potrebovala Bratislava už dávno. Ak by ste náhodou chceli použiť jeho služieb, nezabudnite. Bratislava je v Bratislave na sídlisku Pošeň.